Vítajte u nového videa, dnes si rozoberieme Pitona karalovského. Ak si nevidel predošlý diel, tak sa môžeš pozrieť po tomto. A poďme na video. Môžeme ich nájsť na otvorených lesoch a travnatých porastoch v Strednej a Západnej Afrike. Väčšinu času trávia na zemi alebo pod zemou v oblastiach, ktoré boli poľnohospodársky vyčistené. Už od narodenia môžu mať dĺžku 40 cm a dorastajú do dĺžky viac ako 1,5 m a samice sú niečo väčšie ako samci. Gravidita trvá zhruba 50 dní. V samičke môže mať jedno alebo 10 vajec. Nie všetky samozrejme prežijú. Po vyliahnutí majú tam menej ako 100 gramov. V zajati sa môžu dožiť viac ako 20 rokov. Vo voľnej prírode sa dožívajú okolo 10. Koresť chytia, udusia a prehotnú v celku. Ale živia sa hlavne hlodavcami. Ich najväčším nepriateľom sú ako u väčšiny zvierat my ľudia. A to už pre všetko. Ak sa ti video páčilo, nezabudni like. Ak sa ti páči kanál, tak odber. A čau.